Škola a škôlka už sú naozaj za rohom a preto vám chcem dať 5 prírodných tipov, ako podporiť vaše deti pri návrate do školy a škôlky. Ja každý deň difuzujem esenciálny olej na podporu imunity. Je to olejček, ktorý je taká zmes olejov, ktorá čistí vzduch, ktorá naozaj podporuje imunitu a robím to vždy pred školou, škôlkou a potom, keď sa moje deti znova vrátia, tak púšťam znova difuzér s touto zmesou. Je to kvôli tomu, že dýchaním prechádzajú olejčeky do tela a už vlastne podporujú každú bunku v našom tele. Zároveň dezinfikujú ten vzduch okolo nás, v tom domove, čiže pripravujú nás na to, aby sme mali silné a zdravé tela. Takže naozaj veľmi ti odporúčam zadovážiť si difuzér, zadovážiť si olej, ktoré podporujú imunitu a ktoré čistia vzduch a začať pravidelne každý deň difuzovať pred školou, škôlkou a takisto aj po nej. Potom mám vyrobené rolončeky, takéto rolončeky, ktoré majú takúto guličku, a potierajú sa vlastne na deti. Je to super vec, pretože sú tam olejčeky, ktoré sú zriedené s frakcionovaným kokosovým olejom a zasa mám tam oleje, alebo zmes olejov, ktorá podporuje imunitu. A toto robím na svoje detičky každý jeden deň, ráno a večer. A zasa viem, že sú krásne takto ošetrené. Zároveň aromaterapia je skvelá aj na emócie detí. To znamená, keď cítia tieto nádherné vône, tak sa celkom aj ukludňujú a aj to vlastne pôsobí na to, aby nervový systém dobre fungoval, aby vaše deti boli spokojné, šťastné a vtedy viete, že na nich naozaj nenaskáču všetky soplíky a chorobky hneď prvé týždne v škole a v škôlke. Ak si úplný nováčik a nevieš veľa o aromaterapii, dole pod videom sa môžeš prihlásiť na moje bezplatné video 10 základných olejov, kde ti predstavím naozaj taký základov olejčeky, ktoré využiješ v každej jednej situácii a samozrejme aj pri návrate do školy a do škôlky na podporu imunity, tvoja prírodná lekárnička a takisto ti vysvetlím, ako esenciálne oleje naozaj fungujú. Video je bezplatné, takže kľudne si klikni pod týmto videom a tam máš link. Budem sa tešiť. Tip číslo 2. Snažím sa používať olej na podporu odvahy tesne predtým, ako majú ísť znova späť do školy a takisto aj prvé týždne v škole, pretože môže to byť pre nich zasa nová situácia, možno, že idú do novej školy, do novej škôlky, alebo aj keby sa vracali stále zase k tým starým kamarátom. Je to nová rutina, je to niečo nové, takže toto im pomáha vlastne vyrovnať sa s tým, aby mali takú odvahu a chuť aj ráno možno skorej vstať, aby si viac verili. A zasa takéto olejčeky veľmi rada potieram tuto možno troška na hrudník alebo za ušká, kedy viem, že to majú hneď pod nosom a takto si napríklad krásne difuzujú. Tip číslo 3. Keď pôjdu vaše deti do školy alebo do škôlky, tak im môžete buď to, keď už sú väčší, kúpiť takýto nejaký krásny aroma náramok s napríklad takými drevenými guličkami a viete im na to nakvapnúť esenciálny olej a takto budú krásne si voňať celý deň v škole a budem to pomáhať zvládať tie veľké emócie. Alebo im môžete vyrobiť malý inhalátor, do ktorého si nakvapkáte zasa oleje, ktoré majú oni radi. Kľudne tie svoje deti nechajte vybrať nejaké 3 olejčeky, ktoré im voňajú a ktoré majú radi, ktoré im dobre na nich pôsobia. Tie deti majú naozaj intuíciu a vedia si vybrať intuitívne to, čo by potrebovali a s takýmto malým inhalátorom, ktorý vlastne takto môžu si dýchať, ich môžete poslať do sveta. Ďalší tip, veľmi obľúbený je, že ja vždy na večer, keď idú spínkať, zapínam difuzér skôr s takými upokojujúcimi olejmi, pretože ja chcem, aby sa moje deti naozaj veľmi dobre vyspali, pretože spánok je základ všetkého a viem, že esenciálne oleje dokážu spánok prehlbiť, predĺžiť, zasa tým dýchaním prechádzajú do tela, ovplyvňujú každú bunku v našom tele, ovplyvňujú náš nervový systém. Už keby ste tam dali iba jednoduchú levandulu a nechali im to takto krásne difuzovať, tak si myslím, že uvidíte ten výsledok v tom, ako sa vám tie detičky ráno budú budiť spokojnejšie, vyspatejšie, budú mať väčšiu energiu do toho dňa, lepšie budú všetko zvládať. A je to taký môj obľúbený tip, moje deti sa na to veľmi tešia, púšťajú si ten difuzor už dokonca samé a krásne im to vlastne pomáha spať.
Pre mňa je veľmi dôležité, aby keď potom aj deti prídu zo školy a zo škôlky, alebo aj keď sa len chystáme, že je ešte pár dní do štartu školy, aby mohli to ako keby zo seba dať. Pre mňa je veľmi dôležité, aby tie svoje emócie nezatlačili dovnútra, ale kľudne to dali akoby zo seba von, aby to uvoľnili, lebo aj keď tie prvé dni nastúpia do školy, do škôlky, tak pre nich to je nápor, pretože sa tam nejakým spôsobom musia chovať a nie sú možno, že úplne 100% sami sebou, ale keď chcem, aby prišli domov a to tak zo seba pustili, tak dávam zase do difuzera skôr olečiky, ktoré sú také uzemňujúce, ktoré vlastne im dovolia všetky tie ich starosti a emócie pustiť. A keď vidím, že to majú náročnejšie, tak prídem a ponúknem im takýto rolonček s esenciálnymi olejmi, ktorý má v sebe uzemňujúce esenciálne oleje a potriem to napríklad za uška. A ak si to neželajú a ak najmä tomu máte malé deti, tak sa môžete potrieť vy ako mama a potom keď ich objímete, tak oni o tom ani kvázi nebudú vedieť, ale budú vás tak voňať pod nosom a už bude vlastne tá aromaterapia na nich takto krásne vplývať. Staršie detičky, ja neviem, môžete si ten olejček dať takto na rúčku a povedať im, že či im môžete vlastne takto prejsť po vláskoch, pohľadkať ich možno po vláskoch, alebo môžete im povedať, či im môžete dať masáž s nejakým olejčekom, pomasírovať im proste chrbátik, že by ste im chceli takto vlastne pomôcť. Veľmi dôležitá je pre mňa výživa detí a samozrejme tak ako sa snažím nedávať im veľa sladkostí a aby mali nejakú vyváženú stravu, pre mňa je dôležité, aby takisto detičky moje užívali rybí olej, ale naozaj veľmi kvalitný rybí olej. A prečo? Pretože rybí olej je perfektný na zdravú protizápalovú funkciu našich buniek a zároveň pomáha rozvíjať mozog a my vieme, že my chceme, aby tie naše deti dobre rozmýšľali, aby sa im mozog dobre rozvíjal a na to je veľmi dôležitý kvalitný rybí olej, takže naozaj je dôležité ho mať v strave zavedený každý jeden deň a zase treba pozerať na kvalitu. Z bežných obchodov, z bežných lekární nemusia spĺňať tie 100% kvalitatívne požiadavky. Ty možno už keď začnete mať doma úlohy a potrebujete sa učiť, tak existujú oleje, ktoré vplývajú na náš mozog a na našu koncentráciu. Napríklad taký citrón alebo rozmarín je úplne skvelý pre deti, keď sa potrebujú sústrediť. Citrón je olej sústredenia, takže to je niečo, čo by som zapla v difuzeri, ak potrebujete, aby naozaj decka neodbiehali, aby si urobili úlohy, aby sa vedeli sústrediť na ten svoj čas. No a milá mama, nezabúdaj na seba, pretože deti reflektujú tú náladu nás. A ak si mama, ktoré dieťa ide napríklad prvýkrát do škôlky a ty si že hotová z toho, a ja viem, že to vie byť niekedy náročné a sama som si tým prešla, tak nezabudni využívať aromaterapiu aj na seba. Zober si naozaj rolonček, ktorý ťa krásne upokojí a uzemní a potieraj sa s tým veľmi často aj predtým, ako pôjdete do škôlky, naozaj sa rozvoňaj každý jeden deň a keď to budeš používať takto pravidelne, tak ten tvoj nervový systém sa ukludní a ty budeš lepšie zvládať tieto zmeny a takisto tvoje deti na to budú ináč reagovať, keď teba budú vidieť viac takú vyrelaxovanú a spokojnú. A keď máte staršie deti, tak kľudne im pribalte takýto rolonček tiež do tašky a naučte ho ich používať. My máme napríklad krásnu detskú sadu, ktorá je namiešaná už tak, aby ju detičky mohli používať rovno a dokonca je tam olej aj na veľké emócie alebo olejček na sústredenie. Takže povinná výbava do školskej tašky môže byť napríklad aj esenciálny olej. A zasa vieš, že ich krásne podporuješ prírodne, bez zbytočných toxínov a naozaj aromaterapia je nádherná na emócie a na podporu nás a našich detí a pritom, keď idú do školy znova.